prichádza náš posledný host, the one and only, Majko Gáborík. Ahoj, Majko. Dobrý večer. Čau, tak ty Čau. Si sedel celý čas. Tak ja som nechcel pusúdať, no. Na ruku, okej, okay, dobre, nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči. Konečne. Konečne. Čo, zle sa ti tam sedelo? Nie, dobre, len... Čo, nehovor, že dlho ti bolo, toto nehovor, prosím. Ale mal som miesto v uličke, tak som sa tam trošku... Jaj, aha. Len manželka už... Zabera veľa miesta, čiže... No. Nie, to nebolo v zlome, tak... Ivy. Čiže my sa poznáme, no veď... Nie, ona to berie športovo. Ale však to, ale nie také, keď je žena tehotná, veď to nie je urážka. Je nie, nádherná. Je, to, je nádherná. Je. Veď to je to, tá tvoja žena je nádherná. Áno. To zatlieskáme trošku. Ale pozor. Ale hlavne tvoja žena je hlavne fasa baba, lebo stretávame sa aj pri rôznych natáčaniach. Ona má aj zmysel pre humor, aj je rozumná. Hovorím si, že niečo tam musí nesedieť, nie? Akože je so mnou, ja to rozumiem. Nezačína tomu... aspoň celulitida, aspoň niečo sa nedieje, keďže... Čo by nás tak dalo do normálu s ňou? Nie, však ľudia sa čudujú, že prečo je so mnou. Tak ja som mu vytiahol z horiaceho auta, tak preto, vieš, no. Počkaj. Z ľútosti. Teraz som... nevážne, teraz... Ale dalka. Tak ja neviem. Áno, pozri sa, jak ju to poznačilo. Jak vyzerá celá spálená. Ale naozaj, počkaj, akože teraz... Nie, však to sa tak hovorí, no. To sa tak hovorí, ale kde? Ja som úplne zmetená. Však ty žiš na Slovensku, ja som žil 20 rokov v Amerike, tak ja som to tak preložil rovno, vieš. To sa tak hovorí? V Amerike? Ozaj? Okej. Okay. Ináč, ja vôbec neviem, jak ste sa zoznámili. Prepáčte, ja som asi... Vy to viete všetci? Neviete? Kto vie? Ruku hore? Jedna osoba. No, tak to príďte prerozprávať. Je to akože príbeh hodný spomenutia, ako ste sa zoznámili? Tak tie sociálne siete sa rozdeli okay, trošku, tak, no presne už, poďme ďalej. A vypisovala. Áno, presne, ona to bola, ma, daj mi pokoj už, prosím ťa, už ma nechaj tak. Áno, a vlastne ťa toľko vyotravovala, alebo to bolo naopak, ťažko povedať. No, dobre, Ivku, nechajme teda žiť túto a spokojne v prítmi sledovať, ale no, povedz ty len rýchlo, aká bola oslava, všetko najlepšie k jubileu. Ďakujem. Je to naozaj, že... Ja už nejaký ten rok som 40-nička a je to... Len odporúčam. Kamarát mi povedal na oslave, že v tejto chvíli si najmladší. Ja som tak rozmýšľal na tom. Najmladší? Že si tu v tejto chvíli si najmladší. V tomto momente. Uh-huh. Aj v tomto momente. V tomto momente. Ja som tak nad tým rozmýšľal a potom hovorím si, že a už to si je starší. To pravda. A už si starší. No? A už si Nikdy starší. Mi to tak neprišlo, presne. No? No dobre, a začal si už tak, že rozmýšľať nad životom, lebo mne sa to inak už deje, že ja si hovorím, že ideme rekonštruovať byt a ja si hovorím, má ako dlho. Vieš, že už by takéto... Už akože výťah, aby si nie aj no, platformu pre vozíčkarov, že tak to rozmýšľaš či? Naozaj, že mi ide, vieš, že pozeraš sa na nábytok a hovoríš si, že toto kreslo tu pravdepodobne bude dlhšie ako ty. Vieš, že máš už takéto... Je to nábytok Betak, to je kvalitný nábytok. Ale nie, nechcem ísť teraz do takých temných myšlienok, ale vieš, čo myslím, že či už ti tak ako ide taká úvaha životná, že už to ide ako z vôbec kopca. Nie. Vôbec neviem, dobre, tak neviem, prečo tebe takéto veci napadajú, ale okej. Okej, okay, tak príde to za chvíľku. Viktor, čo? Tak on má 30, vieš, že on Ježiš, to 10 rokov je taký, bože môj. Čo? Krása. Pre teba krása. A pre ňoho? Ale aj pre ňoho. Ako sme sa tu už bavili, však rastieš do krásy. Vídeš, presne. Presne. Presne tak. Ale ináč aj ty, Majko, musím povedať. Ježiš, ďakujem ti. Vidíš, akože ono to vyznieva ako také povrchné riešiť, akože ľudský vzhľad, ale veď keď raz je niekto pekný, tak veď to je fajn tomu dotyčnému povedať, že dobre vyzerá a je to nič neuberá na duchovných hodnotách toho človeka, ale môže byť niekto aj pekný, aj duchovne hodnotný, čo my tu všetci sme, to je veľmi podstatné. Ale poďme teraz ešte k tomu, ešte mi povedz, že čo si dostal? K oslave. K oslave, to som chcela, lebo že ja som bola rada, že mi 40-ka sa utopila niekde v korone, lebo by som sa bála, že čo mi ľudia podonášajú. No ešte som to nerozbalil všetko, mám to v šatníku, už mi žena hovorí, že kedy si to už konečne upratuje, že to tam zavadzia. Ale tak hitom bola túto slečna. Naozaj? Kocianová, no jasné. Takže humidor zafungoval, okej. Okay. A ostatné ešte... Nie, humidor. Ježiš, hitom bola... Pát! Jej pát! Ten, no, takže humidor si... bol brutálny, ako fakt krásne cigare, všetko, pochutiny, ale... A nechcem si ale... rozprávať o svoje oslavenie o mojom páde, nie, predsa? Ale tak toto je hit, proste to... Ináč, ja som sa aj pýtal, že Miška,
môžem to video dať na tú projekciu dozadu, že to všetci vidia? Môže, nie, nie, a potom to zavesila sama. Takže. No? No, lebo už to bolo všade vonku, tak čo som mala robiť? Ale nie, ako ja som fakt sa pozrel na to video a nebolo to príjemný pohľad na to, ale len s odretými kolenami. No, ale statočná, statočná. Keby nevideli tu ľudia, keby videli len tie odreté kolená, nevideli to video, tak si to všetko ako môžu vymyslieť, vieš? Áno. Predstaviť, čo sa vlastne stalo. Vyzeralo to ako požiadanie o ruku, ja by som to tak uzavrela teda. Ale ty si ešte, ty si bola vlastne plno emócií určite aj z teda nášho bronzu, lebo sme ťa videli v štúdiu, ako si to prežíval a teda bol to naozaj historický okamih, všetci sme to prežívali a teraz mi povedz, že ten Slavkovský. Toto mi povedz, že... Viktor, obávaj sa. Nie. Tak ty máš rád tých mladších, vieš? Ako ale nie, ja sa nad ním vôbec... Ja som sa nad ním vôbec takto vlastne nezamyslela. Vidíš? Nie, počkaj, dá dole som stojček. Som ti dal chrobáka do hlavy, že? Nie, mám aj ja svoje hranice. Ako to je u nás vlastne? 18? Ty, už, ty by si potom... Čo? O čo ti ide, Majko? Čo chceš riešiť? Nie, že 17 ročný, že či to je OK? Prosím ťa. Macron... Ale nie, nie akože v tvojom prípade, ale celkovo. Že Macron či... sa stal prezidentom z oveľa staršou pani, je to úplne v pohode, ale ja som sa len chcela opýtať, že nie, že jak sa ti páči a čo na ňo povieš, ale že či sa ako v ňom tak trošku nevidíš. Tak to som na to nerozmýšľal, ale ako musím povedať, že to je brutálny, brutálny náklad na takého mladého chalana byť vlastne národným hrdina. Vieš, že to je... Klobúk dole, čo dokázal aj bez tých 7 gólov, čo strelil, hral úžasne. Aha. Ale teraz bude tá dôležitá fáza, ako to celé zvládne tú slávu. Mm-hmm. Ale ja si myslím, že on je dobre nastavený, že dúfam, že mu to nebude robiť problémy, ale predsa len teraz 17-ročný chalan, po 3 týždňoch sa stane už úplne hrdinom. Vystrelíš na Mars a teraz, ako to zvládne, tak to bude veľmi dôležité. A ty si mal také obdobie, keď ti to tak ušlo trošku? Myslím, že áno. Áno? To bolo... Nie hneď na začiatku, ale potom, keď som bol, myslím, že nejaké 2-3 roky v NHL, tak trošku si myslím, že mi to vybehlo do hlavy. Mm-hmm. Koľko si mal rokov vtedy? Okolo 20. 21, 22. Mm-hmm. Tak som to registroval aj... Na sebe to ty nespoznáš, ale... To, čo ti hovoria blízky, to, čo ti hovoria aj spoluhráči, tak potom som tak začal nejak nad tým rozmýšľať a spätne si to uvedomovať. A... Postupne, hej, že neprišla nejaká facka, ale že tak postupne už bolo viac tých upozornení. Tak. A potom som si to začal uvedomovať a som nad tým tak začal rozmýšľať spätne, že asi mali pravdu a som rád, že mi to povedali tí ľudia, že som svojím spôsobom v uvozovkách spadol na zem a vlastne tak išiel ďalej. Lebo... Ako sa to prejavovalo, keď si odbočil? Z normálu. Ťažko povedať, možno som sa nesprával až tak, čo viem, k starším spoluhráčom nejak s rešpektom, alebo som vystupoval trošku... Arogantne uh-huh. alebo možno aj medzi ľuďmi, takže bola to dobrá lekcia, by som povedal, a myslím si, že som to ukorigoval v dobrom čase, že sa to so mnou nevlieklo. Ale asi s tým súvisí aj to, že dobre, tak to nie je žiadna neznáma vec, že ty si vyrastal vo veľmi veriacej rodine, že akože nejaké základy, hodnoty asi vždy upratané boli, každý môže odbočiť, môže na chvíľku si ustreliť, potom je dobre sa vrátiť späť. A ty si bol od začiatku veľmi cieľavedomý. Ja som napríklad netušila, to mi povedal jeden náš spoločný známy, že ty si sa ešte predtým, ako si išiel do NHL, vlastne sám učil po anglicky, lebo si vedela, že to budeš potrebovať. Že si sa nespoliehal na to, ako, a teraz to nechcem vôbec porovnávať, ale Boris Valaby, keď išiel do NHL, tak on vedel iba z počítačových hier, vedel iba, že start, play a game over asi. A ty si sa reálne učil anglicky, akože, že si to tak zobral asi ako komplexnú výzvu, normálne, že profesionálne si k tomu pristúpil ako mladý chalan. No ja som, ešte keď som chodil na základnú školu, prvé 3 roky som chodil... Či od 3. do 4. triedy som chodil na nemčinu a potom som chodil aj na doučovanie, tak neviem, či s tými jazykmi mi to celkom dobre išlo, ale aj na základnej škole, aj na strednej potom tá angličtina mi celkom dobre išla, ale potom prišla si do Ameriky a zrazu blok, ako rozumel som skoro všetko, ale vyplú zo seba niečo, prišiel taký blok, že jednoducho sa človek aj hanbí niečo povedať, vieš, tak tam bolo dobré,
že som vlastne komunikoval so spoluhráčmi a tak ďalej, ma potiahli trochu a potom sa to na teba nalepí, ale ten základ tam bol a ako, no zmaturoval som na jednotku, musím povedať, ale počkaj, nechcem zachváliť. To bolo na tej... Bolo nejaký London Bridge, tam bol nejaká tá maturitná otázka, teraz už ani neviem. Aha, to bolo ako, že visiting London asi. Asi tak, no. Tell us something about London. Bol som tam dva dni aj cez to pršalo. Počkaj, a to bolo pršalo. Na tej odevnej si maturoval? Áno. A na odevnej bola aká angličtina? Povedz akože úprimne. Čak. Dobrá? Stredoškolská. OK. Nač počúvaj, veď vy ste vlastne obidva, že mesto módy, to je neuveriteľné, že to vás muselo strašne definovať. Myši, ty keď akože cestuješ do zahraničia, hovoríš, že I'm from Trenčín, the city of fashion? Moc nie, ale musím povedať, že teda veľa ľudí počuje na Trenčín vďaka teda našim známym hokejistom. Že inak to je, vy ste tu, my sme, keď sme vchádzali do Trenčína, tak Viki sa pýta, že kde bývajú tí hokejisti? Asi tam na tom, asi tam na tom kopčeku, nie? To mi sa tak pozera. Tam bývate na kopčeku? Však vieš, kde bývam. Ja som tam raz bola, ja si to už nepamätám. Ale ty ale by si mal... Ale Viktor o tom nevie, že? Si sa verejne priznala. Iba v garáži som. Bola som iba v garáži. Pred garážou. Pred garážou. A hneď tam aj Ivka prišla, no, takže celé to bolo také. Ale boli sme iba tam. No, takže je to naozaj mesto, ktoré akože definujú hokejisti, ale my sme sa rozprávali o niečom inom. Ja aj o tej módnej škole. A ja si viem predstaviť, že to je také veľmi precízne, že keď napríklad aj šiješ a niečo robíš, poznáme tú povestnú bundu, ktorú si ušil jednu v živote, tak bola naozaj... Poslednú. Poslednú bola naozaj veľmi precízne ušitá. Ale aj to, ako si ty pristúpal k svojej hokejovej kariére, že ty si akoby taký akože poctivec, detailista, chodíš na čas, že aký si ty človek? No na čas chodím, teda... Môj kolega Boris nechodí na čas. Toto si potreboval hneď k tomu povedať? Áno. Ako... Čo, to má také nervy. To hovorím. Ťa tak ťaží, že si to musel povedať. Ja som... Áno, príde si, jak veľká voda, rozumieš ma, ako ľúbte ma všetci. A nie je to tým, ale... že on má väčší odpor vzduchu? Že on tak akože... Možno s tou kabelkou, čo nosí asi, vieš? To je druhá vec, ktorá ťa ešte... Počujem, ako hovor všetko, čo ťa hnieva. Je to úplne... Nie, ja som šťastný človek, ja som šťastný 40-tník. Dobre, takže ty si akože taký pedant, že si precízny. Myslím, že áno, čo sa týka tej... No ten hokej ťa naučí od malička byť disciplinovaný, dochvíľný a... Okrem Borisa toho to nenaučilo. No. Tak on nebol nikdy maličký, že to je zase... Ináč, to je pravda. A dá ti to do života také nejaké základy. A s tým, že som ako 16-ročný už začal hrať za chlapov, tak ako keby som skôr dospel, by som povedal. A čo sme sa bavili aj o tom Slavkovskom, že hrá už za chlapov, taký mladý, tak dá ti to do života dosť. A keď máš dobrých tých mentorov, tých starších hráčov, že ideš na tie lepšie chodničky, na tie horšie, tak potom môže z toho vzniknúť celkom fajn človek. A vlastne ináč aj napríklad taký detail, ako chodiť na čas, je súčasť fair play, nie? Voči ostatným. Že keď si tímový hráč, tak aj na takéto veci myslíš, že niekto tam je iný, kto na teba čaká, že asi to kolektívne zmýšľanie ti to dalo. Určite áno. Že nie si sám na tomto svete. My sme, vieš, bol o 11. meeting a keď si prišiel za 5.11, už bolo neskoro. Vieš. Fakt? No. Takže to si zvykneš, no a vždy, keď niekto nechodí na čas, tak to sa nedá naučiť zo dňa na deň, vieš, čo myslím. Jasné. To je, proste fakt musíš niečo sa ti asi, nejaké dôsledky z toho byť, aby si sa z toho poučil. To stále si predstavím toho Borisa, že kde bol on a že čo to si ty povedala teraz, ja nie, som to nepovedal. Dobre, už ho nechajme, ale nie, ako... nechajme tak, lebo bude štikutavo komentovať. Pohode, ale hovorím, že tá disciplína a taký nejaký... Taký nejaký... Ťa to naučí ten profesionálny šport. A ty si sa naozaj modlil pred každým zápasom pod uteračikom? Áno. Vôbec ma nikto nemohol vyrušovať, oni už si zvykli na to. A tak som mal taký moment sám pre seba. A vieš aj povedať, že čo si hovoril, či to nechceš hovoriť? To patrí, to zostane pod uterákom. To asi zostane pod uterákom, ale už to mám tak, už je to zabudované vo mne, tak podvedome, že keby som to chcel... Odbudovať? Nie, že odbudovať, ale aj keby som to chcel nejako teraz ti odrecitovať. Tak to ani nevieš teraz. Nevieš, ale keď si to tak potichu rozprávaš, tak to vieš, ale nahlas by som to jednoducho nemohol, by som bol taký vyvalený. Áno, áno, tak môžeme ti doniesť uteráčik, ale nechceme to samozrejme. Ale, nie, ale rozumiem. Maličký taký.
Pentao. Ale je to veľmi zaujímavé, že dobre, a tvoja viera, keďže ty si veriaci, a to teda akože nie je nič tajné, a dúfam, že to nie je nejaká veľmi osobná téma, že to ale asi nie je len o tom, že pod utieračíkom si zaželám, aby sme mali dobrý priebeh zápasu, ale čo to pre teba je? Tak som veriaci, ale nie som taký veriaci, že chodím každú nedeľu do kostola, alebo ako, jasné. Ja si myslím, že... Ale čo to v tvojom živote znamená? Lebo akože ja sa pomodliť sa pred zápasom je, že aby dobre bolo, ale v inom ešte je to kde u teba? Neviem, tá modlitba, alebo ten taký, že si sa snažíš pritiahnuť na svoju stranu nejaké tie dobré veci, mm-hmm. a rozmýšľaš nad nimi a si nejakým spôsobom získaš nejaký taký pozitívny zámer, aby sa ti to vlastne splnilo, či už je to ohľadom, ja neviem, rodiny. Toho zápasu, alebo mm-hmm. rodiny, alebo ja aj keď idem, nepovedal by som to modlitba, ale skôr taký zámer, keď idem na nejaké stretnutie alebo niekde, alebo niečo idem robiť, tak si predtým poviem v duchu nejaký zámer, že chcem, aby to bolo takto, takto, takto a si to tak nejakým spôsobom pritiahnuť tú dobrú vec k sebe. Čiže to je vlastne taká tvoja životná metóda, filozofia. No, môžeme to tak nazvať. Že nejdeš nikam úplne bez zámeru. Že aj sem, keď si išiel, si dával tak nejaký zámer, že aby to bolo fajn? Dával, no. Ale je veľmi, to by si chcela vedieť. Dal si veľmi dobre. Nie, to ma veľmi zaujíma, že vieš, že mnohí ľudia len tak niekde prídu bez zámeru a možno potom sa im nedieje veľa vecí, čo by sa mohli diať. Dobre, a keď sa ten zámer nenaplní, hej, tak v tej tvojej viere vieš akceptovať tú Božiu vôľu, že to nebolo podľa tvojich predstav. Áno. A to nemusia byť, to je len ako, že môžeš to aj nazvať Božia vôľa alebo niečo, čo je okolo nás, vieš. Mm-hmm. Ale rozdelil by som to na tie modlitby pred zápasom alebo na tieto také maličké zámerové pozitívne, mm-hmm. pozitívne veci a to som vlastne, ma to naučila jedna psychologička v Amerike, tieto takéto pozitívne zámery, že keď si to hovoríš, alebo keď si to nejakým spôsobom v duchu pripomínaš, tak tam v podstate musia byť len pozitívne veci, že nemôže tam byť ani základ slova, že nie. Vieš? Aha. Čiže nechcem, aby sa nestalo. Nechcem, aby sa mi, ja neviem, aby som spadol, keď idem Gáboríkovi na oslavu, alebo tak, vieš. No. A sme späť, Miši. A už sa zdalo, že už 7 minút táto téma. Alebo chcem, aby som nespadol, ale proste bolo by to tam, ja neviem, aby som... Želám si, aby sa niečo udialo. Želám si, aby som... prekráčal donútra v pohode, vieš, čo myslím. To je zaujímavé. No dobre, a keď sa to náhodou nepodarí, tak potom... Tak nič sa nedeje. Okay, áno, ale stále vlastne... lebo väčšinu času, keď to nejak percentuálne nejako... Nie percentuálne, ale väčšinou času, akože nejakým spôsobom sa mi to podarí. Uh-huh. Tak lebo toľko to asi živíš v sebe toho, to tak hovoria taoisti, že máš pozitívneho, negatívneho draka, a keď živíš toho pozitívneho, ten je silnejší. Takže živíš asi toho a ten pomaly ohryskáva možno toho negatívneho. A tak to možno, že je. Ty na mňa pôsobíš ako človek, že keby som si mala vybrať niekoho, komu v živote, že nič nechýba, že úplne, že najviac happy life, tak ak si to môžem dovoliť, tak to nálepkovať, tak ty na mňa tak pôsobíš. Ty máš niekedy pocit, že ti chýba niečo v živote? V poslednej dobe určite nie. Samozrejme, že celý, ja neviem, hokejový život, alebo celý život to nebolo medlízať, lebo bez nejakých pádov, či už v profesionálnej kariére alebo v osobnom živote, bez toho to jednoducho nejde. Ja si myslím, že človek stále, keď je človek stále šťastný a nič zle sa mu nestane, tak potom nerastie. To není život, vieš, čo Hej. myslím. Dobre, ale teraz máš taký... Áno, teraz ja som, jak som ti povedal, že šťastný štyriciatník a aj inak... Majka Čírová mi spievala na oslave a sa ma opýtala, teda, že aby som povedal do mikrofónu jednu vetu. Tak som povedal, že akože som šťastný človek a cítim sa v tejto partii super a ako som šťastný človek. A to je pekné, že si to mohol povedať aj tu, aj v tejto partii. To je veľmi... Áno, áno. To sa veľmi z toho tešíme. Domácej, trenčianskej. Domácej, trenčianskej partii. No... A ty si vlastne teraz, keď si hovoril, že si ukončil tú kariéru, jasné, že to je zrazu taký skok, ale ty si sa celkom, a teraz to myslím úplne v tom najlepšom, že usalášil alebo uchytil v takom pološoubiznisovom niečom, lebo však robíte Borisa Brambora, či podcast, či televíznu reláciu, dokonca už sa bude dať ísť na Boris Brambor na nakrúcanie, že budú verejné nahrávky, hej? Takže uvidíte valábika v nadživotnej veľkosti. Dúfam, že nebudem meškať.
že idem... No, ja by prišiel na čas. Ja by prišiel na čas. No, a samozrejme, že aj veľa reklám, aj všetkého možného, aj ja mám taký dojem z teba, že ty si človek, ktorému tak v dobrom naozaj môže byť všetko jedno, že ty to nepotrebuješ. Ty nepotrebuješ, či už z finančného alebo akéhokoľvek hľadiska, robiť jedno, či ono. Teba to baví, teba to teší. V čom ťa tento mikrosvet, ktorý zažívaš podľa seba toho showbiznisu, baví? Ja som vôbec, keď som skončil, alebo keď už som vedel, že tá kariéra ide ku koncu, keďže som nehral posledné roky a ešte som bol pod kontraktom, tak som absolútne som nerozmýšľal nad tým, že takéto niečo budem robiť. Tak ten meškajúci Valabík to všetko začal tým, že ťa vtiahol do takého niečoho, do toho podcastu? Ja som rozmýšľal nad nejakou platformou, ako približiť ľuďom to zákulisie NHL a hokeja a tak ďalej a nevedel som, akou platformou Boris prišiel, že podcast. Tak sme to dali dokopy a postupne z toho vzýšla aj televízna verzia a odtiaľ sa to nejako odštartovalo. Ale áno, baví ma to, nejakým spôsobom ma to napĺňa, že sa nenudím ako si povedala, ma to baví. No, že je to zaujímavé, lebo dobre, akože keď máte hokejistov hostí, tak tam podľa mňa ideš bez prípravy, lebo čak to celé ovládaš. Ale stále viac máte hostí nehokejových aj v televízii a to si akože už z mojej skúsenosti vyžaduje nejakú prípravu, že zrazu akože sa okolo toho obkladajú rôzne ďalšie a ďalšie profesné prvky. Toto robievaš tiež, že sedíš za notebookom a googlíš si pána Sabaku alebo neviem, koho ste mali ako hosti. Áno, vlastne Maťo Frimer a partia okolo neho nám pripraví nejaký boďák alebo tak, pozrieme si ho, ale... Nie, je to náročné, ale to, čo robíš ty a ako sa ty prepravuješ, tak to fakt, že to ja by som do takých vôd ani nešiel, lebo to je brutálne. Pripravovať sa môžeš aj ty, veď môžeme sa spolu pripravovať, ty by si hey, to niekde... Môžeme. Vieš, kde bývam? Idem s notebookom, aj idem sa pripravať. Ale nie, ale... Ale no, že musíš aj spoznávať strašne veľa nového, lebo... Áno, ja to je na tom pekné, že spoznáš nové príbehy ľudí, nové zaujímavosti, nových... ako keby sa vzdelávaš, by no, som to povedal, že... no. Tiež. A hosťom je byť úplne jednoduché, však to poznáš. Presne. Ale keď ty niečo robíš, nejakú show, tak, a ty to robíš sama, tak to je úplne masaker. S Borisom už sme si vytvorili takú chémiu, že jednoducho ideme taký ping-pong niekedy, ale keby som mal niečo robiť sám, tak to neviem, či by som si trúfol. A čo keď raz Boris nepríde, lebo tak bude meškať veľmi, veľmi. Len, no... Nie, nemôžem na ňo nič zle povedať, ako toto je. Už teraz nie, už sme všetko povedali. Už sme to celé minuli. Už nie je tak dobre hovoriť o ľuďoch, čo sú v Číne, to je perfektné. Sú tak ďaleko, nikdy sa to nedozvedia, ale nie. Ale veď toto je tá vaša dynamika. No, veď, ja to mám so Saifom, máme takúto podobnú dynamiku a tiež mám na ňo niekedy nervy, ale on na mňa. Aj počas tých rozhovorov sa ti to niekedy deje, že keď robíte Borisa Brambora, tak na ňo pozeráš, že to čo sa pýtaš? Že... No raz sme sa pochytili. Fakt? Celkom... Ale aj pred kamerami, že to bolo aj strihnuté, alebo to vystrihli? To neviem, ale pri podcaste sme sa raz chytili, ako tam aj lietali. Tu je nad 18, že? Asi všetci sú, nie? Nejaký ideš škaredé slovo povedať? A už nie, radšej. Tak ale teraz sú všetci napašmaní, že povieš škaredé slovo. A tak dokoľko toho sme si nadávali aj. Trošku. Tak, Európske mesto kultúry. Až ak Trenčania ma poznajú, no už. No a... Ale už sa to hrotilo, ale ešte, že sme boli, že to bol telemost, že sme neboli v jednej miestnosti, lebo tak keby sa tam nejaký konflikt vznikol, tak by ma poskadal do praclíka a vyhodil, vieš, takže... To nejaký bytek by som sa s ním nepúšťal, ale to je dobre na tom, že máme, nie na všetko máme rovnaké názory a vtedy aj to hľadanie toho, tej pravdy alebo čo v tom rozhovore je zaujímavé. Aha, že máte dva pohľady na to. A to je zaujímavé, že vy dvaja, veď vy ste akože sa narodili obaja 14. februára na Valentína, veď to je aké zlaté. A to som sa dozvedel prvýkrát, keď sme natáčali, že ja som o tom, čo tam bolo? Ako? Už dochádza vzduch asi v sále. Musíme končiť, lebo už... Ale... No? No, on mi vyčítal, že ty si to nevedel, že ja som sa narodil 14. Tak je to... Prepáč, no negooglil som si to. Tak je to citlivý. On je citlivý na Valentína veľmi, keď toto ľudia si nepamätajú. Chcela som povedať, že dosť o Borisovi, ale nevieme garantovať, či sa nevrátime k nemu rovnako ako k pádu Míšky Kocianovej, teda pred
pred oslavou. Ale ešte si povedzme, dobre, čiže v tomto si sa našiel, to ťa baví, sú... Ja to poznám sama, že niekedy ľudia hovoria, že vyskakujem z každej chladničky a hovoria to už 20 rokov, vyskakujem z tej chladničky. Asi aj ty máš už takéto ohlasy, že si taký akože všade Gáborík, tam je, hen tam je. Že aký máš k tomuto postoj? No, dostával som takéto tiež, ale ja som sa ťa pýtal, vtedy si pamätáš, že som ti písal, že tiež som mal taký pocit a ty si mi proste povedala... Čo som ti povedala? Pre Boha, teraz už nepamätám. To je super. Malo to hlboký dosah na teba, evidentne. Ale nie, v takom zmysle to bolo, že... Nerieš. Nie si, no nerieš. Nerieš. Nie, lebo ja si sa zhovorím, že sú nejaké základné potraviny v chladničke, ktoré tam musia vždy byť. Keď si raz vajce, tak si vajce. Nie? A keď presne. Si koriander, si tam raz za čas. Ej, akože, vieš, ale to je ty dobré, si vajce. Dobré. Ano. Nie, on je brambora. Brambor, ty si brambora. Tu a brambor, moja žena dáva zemiaky, nie do chladničky, tak. Ale na terasu, kde, alebo do špajze, tak... Takže to je iné. Ale nie, ja si myslím, že to je tiež v takej tej dokonalosti, veď ty tiež funguješ v tých zámeroch. Keď to nebude mať byť, keď raz nás všetkých budú musieť chcieť z tej chladničky vyhnať, sa to udeje a povieme si, OK, ideme na terasu k zemiakom. Akože tak je život, decit, a keď to už ľudia nechcú, tak sa im nebudeš nanúcovať. Posledná vec, povedz prosím ťa len ešte o štadióne, ten sme spomenuli, že by mohol byť možno súčasťou Európskeho mesta kultúry. Čak už ho chcú spáliť, no. Ako si ty povedala. Nie, iba roztopiť ľad, ale to je... Len povedz, že či je to funkčne, teda, že objavujú sa tam mladé talenty, fungujú, trénujú, vidíš tam akoby potenciál v tom, že nejaký taký malý Slavkovský, malý Gaborikovci sa tam už akože ponevierajú, hej? No, v poslednej vlastne dobe som vďačný za to, že sa to rozbehlo celé a znova fungujeme v podstate skoro už v normále. Ale áno, robím hokejovú školu vlastne už 13 rokov, myslím, že 14 bude teraz a do budúcna plánujem spraviť aj nejakú akadémiu, takže uvidíme. Je to taký rodinný podnik, by som povedal, a keby som to mal znova sa rozhodnúť spraviť, tak to spravím znova, takže... A prepáč, a je tam teraz už taká praktická otázka, že je tam priestor aj pre veľmi talentované decka, ktoré sú možno zo sociálne slabších rodín, aby tam... Áno, máme aj, vlastne dávame priestor aj, aby tieto deti mali, chodili na tie kempy, na tú školu, takže je tam priestor určite. To je super. Dobre, a teraz, to je veľmi pekné. Dobre, hokejistku asi mať nebudete, aj keď akože kto vie, že či... Hokejistku? Už si sa zlakol, že som prezradila náhodou po hlave druhého dieťaťa? Nie. No, ja... Neviem, možno... Keď tu máte deti a hrajú hokej a sú to dievčatá, tak možno sa nepotešíte, ale keď niekto, keby... to moju dceru vyloženie, že bavilo a chcela by chodiť, tak by som mi to nezakázal, ale nechcel by som, aby hrával hokej. Lebo dokonca by som, ja moc nesúhlasím ani s nejakými kontaktnými športami pre ženy. Pre dievčatá. Pre dievčatá. Neviem, no ja vidím ženy také nežné stvorenia, proste nemali by sa nejak kontaktovať na s inými ženami. Na športovisku. Inde mi to nevadí, ale... Nech sa kontaktujú, ale na športovisku nie, okej, rozumiem. Ale, takže neviem. Okej, dobre, to rozumiem. No. A mohla by chodiť s hokejistom? Dobre, nechaj si ešte čas, myslím si, že to máš. Tak to, no neviem, no. Nemusíš hneď odpovedať. Nedávaj. Teraz som ti dala, že... Mám naozaj dobrú náladu a aha, prečo okay. Mi ukazíš, vieš? Dobre, prepáč, tak čím by sme to tak uzavreli? Uzavrime to tým, že urob si zámer aj pre svoju dcéru, aby teda žila s niekým, s kým jej bude dobre. Hoc aj hokejistom, veď ja si myslím, že Ivanka môže byť len spokojná, že vyzeráte byť taký very happy. Takže pozdravujeme aj k vám domov, aj zemiaky na terasu a už vás aj asi pošlem aj domov, malú asi strážia starí rodičia. Takže, aby ste ho nechýbali. Tá už spí, hej. No. Lebo dnes bola na plávaní, tuším, či načo. Nie, dnes bola v tanečnej, či v takom niečom. Ja to všetko sledujem. A bola unavená, a preto ste kočikovali, lebo spala a obed bol iba tak rýchlo spichnutý. Ja to všetko viem. Ale počúva, ale nepostrehla si, že o 5 ráno som sa s ňou hral? To si nepostrehla? O 5 ráno si sa s ňou hral?
O 5 ráno si dal 100 ruku? 5.30. Ja som spinkala asi. Ale počkaj, to sme neprebrali, aký si svedomitý otec, ako sa o ňu stará, že vy ste ukážkoví rodičia a že ty teda naozaj k nej vstávaš, aj sa venuješ. Dokonca mi hovoril Maťko Frimer, že žiarli na teba, že tak akože je na teba naviazaná. Takže dúfam, že som ti teraz zlepšila náladu, že sa môžeš tešiť na svoju dceru, ktorá vám robí určite veľkú radosť, a teda aj na druhú dceru, ktorá sa narodí už čoskoro. Nereagovali, ani jeden sa nechytili na to. Dobre, tak nevieme, čo to bude hlavne, aby to, ako sa hovorí, bolo zdravé. Ale no, všetko kredit ide mojej manželke, lebo najlepšiu robotu robí ako mamička, takže... Ako? Ja som... Ona je teraz taká, vieš, chcem, aby bol krásny, príjemný večer dneska doma. To je výborné, to keď povieš pred celou sálou, to väčšinou na ženy funguje, to je také, že... OK, dobre. Dobre, fajn. Majko, milión ten by sa s tebou dalo, ale ja neviem, či som, ja som ti to nikdy nepovedala, ale veľký obdiv máš, naozaj. Ďakujem. Veľký obdiv. A držím ti palce, aby v tomto tvojom pozitívnom nastavení si tak akože spokojne plával životom, lebo ako mi raz povedal, Leoš Mareš mi to povedal, Adolo, vieš tomu, život je procházkou rúžovou záhradou. Takže si to tak nastalo a tak to budeme sledovať a verím, že to tak budete mať všetci naši hostia a veľmi držíme palce aj tomu Európskemu mestu kultúry. Dúfam, že aj sa prídeš pozrieť na všetky tieto otváracie ceremoniály, keď príde Jamiroquai a Yoko Ono. Nakoniec to bude Jamiroquai, ale za nikoho sme nezohnali, no tak nie. Nie, to sa určite neudeje. A aj Miške veľa šťastných krokov do budúcnosti. Tak to by sme asi mali. Ďakujeme veľmi, veľmi pekne. Ďakujem. Milí Trenčania, po 2 rokoch sme sa tu stretli. Mne bolo veľmi dobre s vami a dúfam, že aj našim hosťom. Takže nech sa páči, ešte veľký potlesk pre Mišku Kocianovú. Celému týmu, ktorý reprezentovala Lenka Kuricová za teda Trenčín, Európske hlavné mesto kultúry. Majko Gáborík, poprosíme aj Janku Čonkovú, alebo teda Lady Jane. Ešte taký posledný potlesk. Ďakujeme, že ste prišli.